Ahojte, moje meno je Peter Pažitný a som výkonným riaditeľom Health Policy Institute. Vítajte v treťom trimestri tretieho ročníka Univerzity pre moderné Slovensko. Budeme sa stretávať v cykle 8 prednášok na tému inovácie pre lepšie zdravotníctvo. Témou dnešnej prednášky sú chronické choroby a preto vítajte v ére chronických chorôb. Chronické choroby sú podľa WHO také choroby, ktoré majú dlhé trvanie, majú pomalú progresiu a sú hlavnou príčinou chorobnosti a úmrtnosti ľudí vo svete. Koľko ľudí vlastne zomrie na chronické ochorenia? Podľa WHO ročne zomrie 58 miliónov ľudí vo svete, z toho 36 miliónov na chronické ochorenia, čo znamená, že 63% všetkých úmrtí dneska môžeme pripísať práve na vplyv chronických ochorení. Ktorí sú tí tzv. Zabíjaci, to znamená, že čo nás zabíja, sú to 4 kľúčové ochorenia, kardio ochorenia, 17 miliónov úmrtí, 48% všetkých chronických ochorení, rakovina, ďalších 7,6 milióna ochorení celosvetovo, chronické ochorenia dýchacích ciest, 4,2 milióna úmrtí. Tak, štvrtým je diabetes, 1,3 milióna úmrtí. Niektorá literatúra pridáva ešte aj mentálne choroby, mentálne ochorenia. V roku 2002 bolo až 154 miliónov ľudí vo svete, ktorí trpeli depresiou, 25 miliónov malo schizofréniu a 100 miliónov ľudí bolo alkoholovo alebo drogovo závislí. Takže opäť mentálne choroby, veľká oblasť. Ktoré sú tie rizikové faktory, ktoré nás v tomto ovplyvňujú? Tak poprvé sú tzv. Neprispôsobiteľné, ako vek, pohlavie, genetika. A tzv. Prispôsobiteľné, to sú tie, ktoré my sami vieme zmeniť našim správaním. Fajčenie, nezdravá strava, fyzická neaktivita, a alkohol. Nič, čo by sa týkalo študentov v podstate. Ak by sme to mali nejakým spôsobom znázorniť, tak by sme dostali takúto nejakú pyramídu. Jedna vynikajúca štúdia na túto tému, ktorá sa práve venovala týmto chronickým ochoreniam. Tu dole niekde sú tzv. Tie spoločenské determinanty zdravia. Nad tým sú tie rizikové faktory, ktoré môžeme ovplyvniť my sami, čiže fajčenie, nezdravá strava, alkohol, fyzická neaktivita. Nad tým také premostenie medzi tými chronickými chorobami sú ešte tzv. Metabolické alebo fyziologické parametre, ako je vysoký krvný tlak, nadváha, obezita, vysoká hladina cukru v krvi a vysoká hladina cholesterolu. Týmto faktorom sa ešte dostaneme v druhej prednáške, keď si budeme hovoriť o tom, akým spôsobom sa staviame k svojmu zdraviu a životospráve. Na teraz by som vám chcel ukázať jeden parameter, tzv. Body Mass Index. Ten by u zdravého človeka mal byť niekde medzi 18,5 až 24,9 kg na meter štvorcový výšky. Ak je tento body mass index medzi 25 až 29,9, hovoríme o nadváhe. Ak je vyšší ako 30, hovoríme dokonca už o obezite. 35% ľudí celosvetovo trpí nadváhou, 12% ľudí celosvetovo trpí obezitou. Keď si to premietneme, je to 500 miliárd ľudí na svete dnes trpí obezitou, čo je enormné číslo. No, tak ale vypočítajme teda ten BMI index pre mňa, čiže Peter Pažitný, výška 1,9 metra, váha 94 kg dnes ráno. Ako ten BMI index vypočítame, čiže 94 kg vydelíme výškou na druhu, z toho vychádza pre mňa 26.
čo je mierna nadváha. Ak by som mal teda byť na tej hranici toho optimálneho, tak by som mal mať ten BMI index maximálne 24,9, na základe čoho by som mal mať pri svojej výške 90 kg. To znamená, že mal by som schudnúť 4 kg. Tak ja si teraz dám taký záväzok, že do ukončenia tohto trimestra, to je 8 týždňov, skúsim tie 4 kg schudnúť, skúsim si aj vydať nejaký záväzok a uvidíme, čo vieme počas týchto 8 týždňov robiť spoločne pre svoje zdravie. Údaje za Slovensko, optimálnu váhu má len 38,2% populácie, nadváhu má 36% populácie a obezita má až 25,6%, čiže štvrtina ľudí na Slovensku je obezných. Videli sme, že vo svete je to 12%, čiže u nás tá obezita je v podstate dvojnásobná ako celosvetovo. Viac sa týka mužov, iba 31,2% mužov má optimálnu váhu a ten BMI index rastie s vekom, čiže vo vekovej skupine 55 až 64 až 41,7% ľudí je obezných. Samozrejme, tieto rizikové faktory majú svoje náklady. Podľa jednej štúdie obezita zvyšuje ročné náklady v zdravotníctvo 30%, fajčenie o 21% a ťažký alkoholizmus o 10%. Tu podotýkam, že sa jedná o ťažký alkoholizmus, lebo viaceré štúdie preukázali, že mierne pitie alkoholu dokonca môže byť zdraviu prospešné. Podotýkam mierne pitie alkoholu. Keďže chronické choroby predstavujú takto obrovskú časť úmrtí, zároveň sú ekonomicky veľmi nákladné, tak priťahujú pozornosť ekonómov a lídrov biznisu. Vznikla štúdia, ktorá sa zaoberá presne nákladmi na tieto chronické ochorenia. Existujú dnes tri metodiky, ktoré táto štúdia používa na to, aby tieto náklady vyčíslila. Prvá metodika sa volá Cost of Illness. Tá počíta s tým, aké priame a nepriame náklady súvisia s chorobou, to znamená náklady na lieky, personál, šezem, ale sú tam aj náklady na lôžkovú, ambulantnú starostlivosť, ale napríklad aj na transport či stratu príjmu. Potom o Value of Lost Output metodika. Táto metodika skúma to, aký je makroekonomický dopad chronických chorôb na výrobné faktory, na prácu, na kapitál, akým spôsobom teda zaťažuje ekonomiku. A tretia metodika, Value of Statistical Life Approach. Táto metodika hovorí o tom, koľko sme ochotní zaplatiť za to, že nebudeme mať chronickú chorobu, čiže určitý taký opportunity cost chronickej choroby. Podľa všetkých týchto troch metodí je náklady, alebo tie globálne náklady na chronické choroby budú rásť. Môžem si povedať teraz ako. Napríklad medzi roky 2010 až 2030 je pravdepodobné, že náklady na rakovinu sa zdvojnásobia, náklady na kardio sa zvýšil 20%, dýchacie ochorenia až 2,5-násobne náklady na vzrastu, pričom tie dýchacie ochorenia sú už dneska asi 10-násobne vyššie ako náklady na rakovinu. Diabetes pôjde hore, náklady asi o 50%, duševné zdravie tiež 2,5-násobné zvýšenie. Úmrtnosť na chronické ochorenia medzi roky 2010 až 2020 vzrastie približne o 15% a v roku 2020 sa odhaduje, že až 44 milióna ľudí zomrie na chronickú chorobu. Niekoľko čísiel o Slovensku. Máme správu o zdravotnom stave obyvateľstva za roky 2009-2011. Kardiovaskulárne ochorenia u mužov, úmrtnosť 46%, u žien 60%, nádory u mužov 26%, u žien 20%, dýchacie 7 a 6%. A diabetikov máme na Slovensku 350 tisíc, čo znamená, že 7% populácie má dnes diabetes, čo je 20% nárast za posledných
10 rokov. Tak, zhrnutie. Zhrnutie rímska jednotka. Vítajte v ére chronických chorôb. Dnes žijeme v ére chronických chorôb a ešte dlho žiť budeme. Najväčšími zabijakmi sú kardiovaskulárne ochorenia, rakovina, ochorenia dýchacej sústavy a diabetes. Pokračujeme zhrnutím 2. Ktoré sú tie faktory, ktoré najviac ovplyvňujú tie chronické ochorenia? Fajčenie, alkohol, fyzická neaktivita a nezdravá strava. Po štvrté, veľmi dôležité, chronické choroby sú mimoriadne nákladné a predstavujú už dnes veľký náklad zdravotných systémov a ten náklad sa bude len zvyšovať. Preto priťahujú veľkú pozornosť nákladov, biznis lídrov, čo sa s týmto dá urobiť. A čo z toho, aké je ponaučenie z dnešného príbehu? Poprvé, pre zdravotnú poisťovňu alebo zdravotný systém bude veľmi dôležité, akým spôsobom bude kontrolovať náklady nad chronickými chorobami a tým pádom, ako si bude zabezpečovať to finančné riziko. Po druhé, medzi vami určite už žijú mladí chronici, spolužiaci kamaráti, ktorí možno majú diabetes alebo astmu. Pre nich bude manažovanie ich vlastnej choroby veľmi dôležité, aby mohli žiť plnohodnotný život aj s tou chorobou, ale na to budú potrebovať partnerov, partnerov, ktorí budú chápať ich potreby, partnerov, ktorí vedia predstaviť moderný produkt zdravotného poistenia, partnerov na strane poskytovateľov, partnerov na strane administrátorov. A po tretie, čo som tu teraz spomínal o chronických chorobách, prečo sa napriek tomu správame nezodpovedne voči nášmu telu? A toto bude témou ďalšej prednášky, kde sa budeme hovoriť o tom, aké sú benefity a náklady, čo je diskontácia benefitov a nákladov a akým spôsobom to vplýva na naše správanie. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Pre dnešok sa s vami lúči Peter Pažitný a teším sa zase na budúce. Ahojte!